Počúvate projekt Duchovné audioknihy, dielo Anieli a Dévovia od Flower A. Newhouse, 8. kapitola Anieli prírody. Človek neustále dostáva nádherné dary z dobrotivej ruky prírody. Navyše je ešte nepriamo ovlivňovaný a obdarúvaný pôsobením žiarivých bytostí, ktorí sa nazývajú prírodní anieli v úvodzovkách. Práca tejto dôležitej anielskej skupiny je všade viditeľná, pretože udržuje zem zelenú, krásnu a úrodnú. Vietor, počasie a krajina sa podrobujú ich pohybom a pokynom. Aj priebeh ročných období je pod vplyvom určitých nebeských poslov, ktorí dozerajú na ich štvrťročné striedanie. Nad nami sa v prchavom tanci znášajú a krúžia v úvodzovkách anieli živlov. Táto skupina sa delí na veľa podskupín. Vo svojej vývojovej ceste všetci anieli pôsobia v zemskej, ohnivej, vzdušnej a vodnej ríši. Anieli počasia sú dévovia vetra, búrky a ticha. Anielov ročných období charakterizuje zvláštny spôsob, akým dokážu prebúdzať alebo uspávať život, ktorý chránia. Anieli úrody sa vznášajú nad oblastiami, ktoré zabezpečujú potravu ľudským rodinám. Jeden z prvých poznatkov, ktorý získame pri pozorovaní prírody, je, že určité miesta v prírode sa premieňajú na energetické centrá. Prales, vrcholec hory alebo osamelé jazero môžu tvoriť rezervoár duchovných síl. Les môže byť plný vibrujúcich liečivých energií, ktorý posiluje obzvlášť éterické telo. Horský masív nám môže dať pocítiť duchovný ideál čistého uctievania. Jazerné oblasti sú obyčajne nabité vyžarovaním mieru. Šíra púštna krajina podporuje ostrosť myslenia. Tieto rozličné vibrácie sú spôsobené predovšetkým bytostiami, ktorú tú či onú krajinu oduševňujú. Pri potulkách po kaňonoch a horských krajinkách sa mi príležitostne podarilo naladiť sa na správy, ktoré dévovia vrchov na seba oduševnene pokrikujú ponad horské hrebenie a rokliny. Každá reťaz vrchov má svojho dozerajúceho strážcu, ako aj početných nebeských strážcov, nazývaných aj v úvodzovkách horskí duchovia. Tieto bytosti sa starajú o nepretržité obnovovanie životných síl flóry. Mohli by sme povedať, že sú impulzom, ktorý oživuje plúca prírody. Výška týchto strážcov horských vrcholcov sa pohybuje v priemernej výške asi 3 metrov až po 30 metrov a viac. Strážcovia prírody, napríklad páni vrchov, sú takí veľkí ako vrch, ktorý zahaľujú. Ak do národného parku Mount Rainier vstúpi človek so schopnosťou duchovného vnímania, počuje najprv ozývajúcu sa zvonkohru, ktorá pozvolna slabne, keď prenikáme hlbšie do parku. Najprv nebadanie, ale s postupne pribúdajúcou jasnosťou možno vycítiť vibráciu hlbokého uctievania. Zvolna sa objavujú lesní duchovia, ktorí sa všetci pohybujú jedným smerom. Sprievod je naplnený atmosférou hlbokej oddanosti a úcty. Vo vyššej oblasti možno pozorovať 3 rady bytostí, ktoré sa pomaly pohybujú nahor, spievajúc chválospevy, ktoré vrcholia vo veľkom krešende nebeských harmónií. Na jednom mieste blízko vrcholca hory sa zhromažďujú prírodní duchovia, aby chvíľu zotrvali v mlčanlivej úcte pred oltárom svojho majstra. Keď predné rady ukončia vďaky vzdanie, posunú sa za nimi stojace rady na ich miesto. Týmto spôsobom sprievod nepretržite pokračuje. Zasnežený vrcholec zatieňuje tvar a tvár v úvodzovkách pána vrchu Mount Rainier. Pomaly sa otáča, aby rovnomerne požehnával všetky oblasti, ktoré spadajú do jeho zodpovednosti. Keď svitne ráno, je obrátený tvárou k východu slnka. Na poludnie sa díva ponad Paradise Valley. Každý opis v ľudskom jazyku by bol nedostatočný. Kto ho ale mohol vnímať jasnovidne, nikdy nezabudne na jeho výraz tváre plný vrúcnosti a súcitu. Pán vrchu má pre ľudí rovnako veľa pochopenia ako pre dévo svojej prírodnej ríše.
Príčinou toho je, že sám bol niekoľkokrát inkarnovaný v ľudskej podobe. Pred eónami, keď bola ľudská civilizácia ešte veľmi mladá, želal si tento prírodný aniel vteliť sa v evolučnej línii ľudí. Hodnotu ľudskej školy si cenil veľmi vysoko, pretože v šiestich za sebou idúcich vteleniach vzal na seba ľudské telo. Východiskovým bodom, ktorý tohoto aniela tak fascinoval, bolo ono zázračné dianie, ktoré nazývame láskou. Prírodní dévovia rozvíjajú radosnosť podobným spôsobom, ako ľudstvo rozvíja lásku. Keď uplynuli tisícročia, podrobil sa tento aniel, ktorý si zvolil túto pozemskú cestu, zasveteniu na pána anielov a stal sa duchovným vodcom svojej vlastnej ríše. Pretože pán vrchu Mont Rainier rozumie ľudským pocitom, dodnes zvykne každého smrteľníka, ktorý vstúpi do jeho aury, pozdraviť lúčom privítania. Každý les okolo vrchu Mount Rainier tvorí prírodnú katedrálu, ktorej oltár je ozdobený prítomnosťou tohoto nádherného aniela, ktorý dosiahol svoj cieľ vďaka vernej službe najvyššiemu. Posvetné zachvievanie vyžaruje všetkými smermi do prilahlých obcí a miest. Pán vrchu Mount Hood pôsobí pod vedením pána vrchu Mount Rainier a jedným z veľkých prírodných dévov na pobreží Pacifiku. V deň, keď sme touto oblasťou prechádzali, nenachádzala sa jeho veľká, láskyplná tvár nad vrchom, ale v ňom. Poslal nám na uvítanie pozdrav vo forme iskriacej bielej gule, podobnej diamantu, ktorá smerovala k pravej strane nášho auta. Posolstvo týchto posvetných centier vraví, že Boh sa uctieva vo všetkých ríšach. Aj sami tvorcovia prírodných foriem sa usilujú získať takú silu vedomia, aká charakterizuje pána vrchu Mount Rainier. S duchovne prebudenými zmyslami rozpoznáme, že všetok rozkvet na Zemi spočíva na pôsobení drobučkých nežných stvorení, ktoré sa zachvievajú v harmónii s jemne plynúcou hudbou sfér. Ukáže sa, že lesy a vrchy, hoci osamelé a neobývané, obýva veľa veľkých drobných bytostí, ktoré bdejú nad stromami, jazerami a vrchmi. Vo všetkých denných dobách je vidieť šťastných silfov, ako sa zamestnávajú svojimi lirickými aktivitami vo vzdušných pláňach. Počas najdôležitejších denných dôb, svitania, poludnia a súmraku, sú viditeľní aj planúci slneční anieli na horizonte. Typický stromový déva by sa podľa našich klasických ideálov o kráse asi ťažko dal označiť za krásneho, pretože jeho postava vyzerá byť príliš pretiahnutá do výšky a úzka a jeho tvár je trojuholníková. Avšak anieli, ktorí obývajú lesné oblasti, majú čosi nanajvýš cenné. Bezhraničnú, večne nevyčerpateľnú energiu. Vyzerajú ako svetlozelené tvory s blízkavými očami, ktorí na nás pôsobia spolu s ich vitalitou a prenikavou vyžarovacou energiou. Často sú títo dévovia takí veľkí ako stromy, ktoré zahalujú, hoci väčšinou sú tvarovaní ešte štíhlejšie ako kmeň stromu. Strávila som celé hodiny pozorovaním stromového dévu, ako chodil od stromu k stromu a rozdeľoval svoju životodárnu energiu. Ľudia, ktorí majú radi prírodu, priťahujú pozornosť stromových dévov a možno od nich dostanú krst obnovujúcich životných síl. Často s priateľmi podnikáme púť k jednému stromu na jednom z našich obľúbených kopcov. Je to zázračný strom darca alebo strom so štedrým dévom. Keď už vieme o bystrých a živých bytostiach vznášajúcich sa a poletujúcich prírodou, máme aj to potešenie pozvať ich do našich záhrad. Tam, kde sa im dostane uznania a ocenenia, záhrady sa rozvíjajú v zdraví a kráse. Normálne sa dévovia v rušných miestach nezdržujú, pretože je tam prána príliš riedka. Ale vždy ich môžeme požiadať o pomoc, ochranu a o požehnanie, keď ich potrebujeme. V minulosti sme s manželom podnikli razročne cestu do Píniových lesov, aby sme prehlbili naše spoločenstvo s božskými bytostiami. Počas týchto výprav hralo počasie dôležitú rolu. Keď sme jedného večera pred niekoľkými rokmi vstupovali do lesa, viseli nad našim táborom temné mraky.
Keď nám vedúca pošty, naša známa, vystavovala povolenie k táboreniu, vyjadrila obavy, či náš stan bude dostatočne odolný proti poveternostným podmienkam. Skôr ako som išla spať, stala som si ešte raz pred stan a poprosila som v úvodzovkách anielov dažďa, aby ušetrili náš tábor. Celú noc sme naokolo počuli padať prudký dážď, ale náš stan zostal pred dažďom uchránený. Na našej výzvednej obchôdzke na druhé ráno sme zistili, že náš tábor zostal suchý, ale okolie v tvare prstenca bolo úplne zmočené dažďom. Poštárke, čo nám priniesla poštu, sa ani nechcelo veriť, že sa nám búrka vyhla. Verím, že vďaka našej prosbe nám anieli búrky mohli slúbiť. Búrka sa k vám nepriblíži. Dni pokoja sú nám posvetné, pretože takýto oddych zväčša súrne potrebujeme. Na dlhej prednáškovej ceste sa obyčajne nájde najviac jeden voľný deň v mesiaci. Jednu nedeľu nastojili naši priatelia, aby sme náš deň strávili s nimi na chate pri jazere. Keď naša päťčlenná skupina vstúpila do dlhší čas zatvorenej chaty, videli sme, koľko námahy by si vyžiadalo upratanie a utretie prachu v izbe. Rozhodli sme sa teda, že strávime čas na verande. Kým sme s košou vybavovali náš piknik a predstierali na stole, zdvihol sa silný a zlý vietor. Servítky a papierové taniere sme museli zaťažiť, aby neuleteli. Kým sme sa posadili, spustil sa vietor s takou silou, že vlasy nám úplne zakryli tváre. Chvíľku sme to znášali, až kým som povedala, tento vietor sa iste nechá obmekčiť, aby sme tento deň zakončili harmonicky. Zavolajme spoločne anielov ticha, aby sme vystriedali anielov vetra. Zavreli sme oči a v myšlienkach sme vysielali naliehavú prosbu o pomoc. Keď posledný z nás otvoril oči, obklopovalo nás hlboké ticho. Vpravo a vľavo od nás vírilo lístie. Jazero pred nami bolo rozbúrené, ale my sme nerušene obedovali a strávili inšpirujúce spoločné popoludnie. Keď sme sa vybrali na prechádzku, spozorovali sme, že anjeli ticha nás nasledovali, pretože kamkoľvek sme vstúpili, vietor náhle ustal. Naši priatelia porozumeli a tešili sa s nami tejto nebeskej ochrane. Medzičasom sme sa presťahovali do údolia s nízkym dreveným porastom. Oblasť Quest Haven je vzdialená asi 10 km od najbližšej dediny. Pokoja nerušená atmosféra tohoto 260 hektárového kúska zeme poskytuje výbornú príležitosť pozorovať zvyky a povinnosť prírodných dévov v tomto kraji. Rozšírená schopnosť vnímania otvára dvere do rozprávkovej ríše skutočnosti každému, kto si zvolí za domov voľnú krajinu alebo divočinu. Keď sme pozorovali aktivity množstva dévov v Quest Havene, dozvedeli sme sa o kráľovských stromových dévoch. V tamojšom najstaršom aj najväčšom dube sídli vyvinutý stromový duch, kráľovský vodca početných dévov všetkých drevín. Vyznačuje sa majestátnou dôstojnosťou a životné sily, ktoré z neho vyžarujú, majú pozbudzujúci účinok na okolo rastúce stromy. Kráľovský déva stromov posiluje éterické tela najvyšších a najstarších stromov v jeho bezprostrednej blízkosti. Menej vyvinutí duchovia stromov pracujú na mladších stromoch. Niekoľkokrát som zachytila pokyny kráľa dévov. Vyslovoval ich tak hlboko vibrujúcim tónom, že ich tichá ozvena dunela celou krajinou. Pokým sme žili v Quest Havene, nevedeli sme, že aj prírodní duchovia majú svoj protiajšok, s ktorými sa spolu vyvíjajú v milujúcej harmónii. Doplnením nášho kráľa stromov, ktorého sme milovali stále viac, bol duchovný strážca úsadlosti. Bytosti, ktoré prinášajú pomoc, ochranu a mier ľudským príbytkom, sú ženské prírodné dévy. Požehnajú každý dom, jeho obyvateľov a všetko, čo k nemu patrí, duchovným obnovením a fyzickou ochranou. Anjel usadlosti mal hlavné sídlo nad vysokým stromom blízko v odzovkách kaplnky svätého hľadania, to je kostol v Quest Havene, tu ho možnosť pravidla vidieť.
Pretože sa táto bytosť stará o celú obývanú oblasť, možno túto dobrú dejvickú postavu pozorovať, ako sa pohybuje od hranice k hranici alebo od kvetinovej záhrady k najbližšiemu včelínu. Táto verná ochrankyňa stráži domy a krajinu pred ničivými vplyvmi počasia alebo nevľudnými ľuďmi. Okrem toho pracuje na mentálnych telách každého, koho myšlienky potrebujú očistenie alebo náhle vstúpia do oblasti. Najvyšší vrch Questhavene sa volá Inspiration Point. Nad jeho vrcholcom zbadáme ušlachtilého strážcu vrchu. Jeho úlohou je viesť a žehnať všetky bytosti v tejto oblasti, ktoré stoja na nižších vývojových stupňoch. Kráľovský déva stromov mu pomáha. Sila, čo vychádza zo strážca vrchu, kolíše. V istých denných dobách badáme mieruplné prúdenie, ktorých vplyv vrcholí na poludnie. Ale aj keď sa jeho energetické vyžarovania menia, miesto jeho pôsobenia zostáva to isté. Je vždy obrátený tvárou k slnku, preto ho nevidno v prítmi. V jeho meditatívnej prechádzke začuli traja z našej skupiny takéto požehnanie. Celá zem nech nájde pokoj, pokoj všetkým bytostiam. Iný večer zretelne prosil. Hlboký mier a mier s celou zemou. 3 kilometre južne od Questhavenu leží rozkošný vršok. Plášť mieru ako keby zahaloval celú oblasť. Túto vyvýšeninu, ktorá je neustále obklopená levandulovo-modrým jasom, sme nazývali mystický vrch. Počas dňa pociťujú všetci naši pozorní hostia jeho svetlý, magnetický vplyv. S príchodom noci sa lesk mystického pahorku na vyšších úrovniach zosilní. Jeho vnútorné svetlo priťahuje prírodných duchov zblízka i zďaleka. Na severnom úbočí stoja traja strážcovia pred bránou ku svetlom zaliatému schodišťu. Povolia vstup iba tým, ktorí sú na to zrelí, aby sa zúčastnili na obradoch prírodných duchov. Tieto slávnosti sa vykonávajú k pocte slnku, vďaky vzdania za svetlo života obdržaného počas dňa. Celkom nečakanie vplynú kryštálovo čisté tóny nebeského chóru do nášho vedomia. Rovnako nečakanie sa prebudzame pred dokorán otvorenými bránami vnútorných svetov žiariacich pred nami v tento nádherný jasný deň. Najväčšie požehnania, ktoré vplývajú z vedenia o životných formách anielskej ríše, je inšpirácia, ktorú v nás prebudzajú svojou nezišnosťou, neosobnosťou, krásou a oddanosťou, pretože ľudia nepredstavujú jediné stvorenie Božie. Poznanie o ďalších jeho ríšach rozširuje náš duchovný obzor. Plný úcty a úžasu pred najvyšším duchom, ktorý stvoril ľudí a ustanovil anielov im za strážcov, kráčame týmto pozemským životom. Odhalenia života sú mnohoraké a každé z nich sa pokúša vrátiť nám svetlo, krásu a harmóniu, ktorú sme si poznali v našom najvnútornejšom bytí. Koniec kapitoly. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Prosím, podporte naše úsilie darom. Ďakujeme.